Tak zdravím vás a dneska sa pozrieme na Bitcoin a technickú analýzu Bitcoinu a v podstate budeme tak všeobecne diskutovať pár minút, prípadne viac minút, ako vnímam súčasné pohyby smerom nahor. Či to tak není náhodou nejaká pasca pre bykov a či ešte môžeme udieť nejakých medveďov, prebudiť ich zo zimného spánku. V podstate môj stream dneska bude výklad alebo preklad videa, ktoré som postoval do skupiny Willy Woo, Tom Waze a ešte jednoho ďalší partner, ktorí boli pre pár hodinami na streame a v podstate venovali sa 2 hodiny či už vlastne krátkodobej alebo dlhodobej perspektíve Bitcoinu a tej či už vývoja ceny alebo samotných fundamentálnych udalostí, ako môže byť napríklad Bitcoin halving, čo aj šťastie sme mohli považovať ako za technický fundament, pretože jedná sa samozrejme o nejakú technickú implementáciu. Ja som si dneska ale pripravil v podstate, toto dneska tu bude MVRV ratio, Bitcoin Network Momentum, ak ste teda vlastne študovali tieto grafy od Willy Woo, ktorého vlastne sledujem, a ja ho teraz ešte skúsim chytro namapovať, ale predtým ako to spravím, tak ešte postnem svoj stream na Telegram a do skupiny, aby som na nikoho nezabudol, pretože stream som avizoval a chcem teda s vami komunikovať a nerozprávať do kamery len sám, ako to samozrejme už býva zvykom. Vidím, že teraz Facebook implementoval zaujímavé featureky a môžem to tu spraviť rýchlejšie, takže dúfam, že to je aj daný prípad. Takže na Facebooku tu máme už postnuté chytro do skupiny. A vy si tu pripravte nejaké otázky, pretože opäť a ešte stále v týchto časoch aj napriek tomu, že sa snažím byť tak otvorený s komunitou, stretávam sa s tým, že niekto sa bojí opýtať. Takže skúsim dneska zdôraziť, nebojte sa opýtať čokoľvek, aj keď niekedy viem, že ako keby oporahovať názormi, alebo mať proste iný názor, je to úplne prirodzené, každý máme svoj názor, takže dneska je priestor na to, aby ste sa pýtali. Nech to je proste čokoľvek. Takže tohto typka určite sledovať. Má veľmi zaujímavé indikátory, na ktoré sa dneska pozrieme. MVRV ratio, Bitcoin Network Momentum. Ja v podstate som narazil cez NVT ratio, ktoré v podstate tiež dosť veľmi kľúčové a vychádza. Už som to niekoľkokrát spomínam ale dnes. S preklapaním, v podstate nejaká sumarizácia, analýza, hlavne teda Moving Averages, a základne toho vlastne vyhodnocuje podľa tohto kanála, či teda už Bitcoin bull market skončil, začal, alebo respektíve končí bear market. Takže pustíme sa na to. A prvé, na čo sa pozrieme, tak budú hlavne shorty a longy, ktoré dosť agresívne reagovali. Veľmi agresívne reagovali hlavne vlastne v tej kľúčovej. Ja si teraz zapínam ešte videjko, aby som videl vaše komentáre. Veľmi agresívne reagovali longy aj shorty. V podstate v istý moment to bolo priam identické. Minus 10% to bolo ešte včera. Takže ja som to pozeral ešte vo večernom čase, čiže ten close tam ešte neprišiel. Čo sa týka tej vlastne weekly. A keď si dám daily, tak asi to bude inak, hej, ok, tak teraz to už presne vidím. Toto vlastne bol moment, chart trošku dlhšie načítava, toto boli všetko 10% movementy, hej. Tie longy úplne, akože vidíte sami, hej, kebyže si dáme trošku do väčšieho spektra, tak proste takéto sviečky sa nevyskytnú každý deň a bol to veľmi agresívny movement, ktorý v podstate pokračuje. Nie identický, ale ešte agresívnejší, ako vidíme toto tu, hej, lebo tu vlastne bol nejaký ten week
smerom nahor a prakticky, kebyže to máme premietnúť do reality alebo do tej cenovej relácie, tak to bolo práve na tých 3800-4000. Veľa ľudí vlastne špekuluje na tom, že to by mohlo byť práve... Hop, teraz máme pustený tuší magnet, ktorý nám to ťahá k sebe, hej. A môže to byť takto nakreslené, môže to byť, ja neviem, možno, že takto nakreslené. Čo by vlastne vychádzalo, že to je pozícia na short. OK, to samozrejme môže byť daný prípad, vôbec nemusí. Ja celkovo vôbec akože nestaviam, nebetujem na tento movement. Ja stále čakám proste, čo ten Bitcoin proste bude robiť. Lebo z toho, čo vidím alebo vychádzam, a myslím si, že je rozumné vychádzať, je hlavne volume v Bitcoinoch na Bitstampe, ktorý je proste kľúčový, či už z hľadiska toho, že to je fiat. A celkovo niektoré analýzy v podstate zohľadňujú len Bitcoin a respektíve volume v dolároch, čo úplne nie je relatívne, pretože v dolároch, pokiaľ tá cena bude nižšia, tak samozrejme nepotrebujeme toľko volumu alebo kupnej síly, by sme vlastne videli z nahore alebo reaching bottom. Takže v podstate pre mňa, kebyže to mal len zhrnúť, počiarknúť, je údaj 50 000 bitcoinov na Bitstamp, na daily. Viem si predstaviť, respektíve na 4 hodinovkách, moment, opravím sa, pretože tu vidíme, toto je Coinbase, Bitstamp, tu nám boli vlastne na nejakých 40 000. Na 4 hodinovkách, prípadne na daily, hej, vyššie ako 50 000. Čo v podstate bolo niekde tu, ak si všimneme, keď sme išli od 20 000 smerom nadol, tu sme boli až na 70 000 dali volume na Bitstamp. A to je taká tá kľúčová udalosť, kľúčová oblasť, ktorú ma vlastne zaujíma, stále ju sledujem. A zaujímavé je aj potom, sú fraktály alebo Fibonacci, ktorý sa mi teraz posunul, lebo myslím, že som si zmenil hodnoty. Ale vyzerá byť práve tie isté. Môžeme v podstate očakávať, či už to vlastne bolo práve na Fibonacci úrovniach, aby sme si moment nastavili alebo predstavili ju na 1.6.1, čo nám to spraví, nám to vlastne posunie túto úroveň. A v princípe, čo tu vidím, tak na kľúčových úrovniach, ak to bolo vlastne obdeň alebo o deň neskôr, tak prišiel nejaký ďalší opäť veľký moment, myslím v zmysle ale ceny. To znamená, že tu sme išli hore, potom im respektíve all time high, down, znova hore, takže vlastne prakticky odrazili sme sa, v tomto momente vlastne, alebo cenové reality sme šli znova hore, tu nám sa zastavili, znova dole, a takisto vlastne v oblasti 7200-6000 sme išli znova down, hej. A teraz tu mám, moment, ja to tu mám nejako poposúvané, takže trošku trapná chvíľka, neviem prečo mi ten Fibonacci štrajkuje, pretože osmičku som mal úplne inde, tá bola ďalej. Kebyže si to znova načmáram, tak dúfam, že... Pretože toto mi dneska robil celý graf aj v podstate... keď som si čekoval minulosť, ako spravil Bitcoin. Princíp je ale taký, že my by sme vlastne mohli, pretože tá osmička mala byť... už viem. Lebo som na daily a v podstate na weekly, presne tak, na weekly už mi to sedí, vidíte, zo spodku hore, tu máme sa zastavili, tu na opäť 6000 down, čiže na osmičke, alebo kde je osmička, by mohlo prísť na tej cenovej úrovni k pohybu opačnému. Mimo iného, a čo som sa dneska dozvedel, je zaujímavá vec, že existuje 85% pravdepodobnosť, že počas vzponu mesiaca príde vlastne k reverzalu, teda otočeniu trendu, alebo či už krátkodobému, dlhodobému. V podstate my teraz, keď si to tam rubeme proste nabíkov, už máme zelenú, máme dvojku nad jednotkou, ako je to vlastne na weekly, to nemáme, na daily máme krásnu zelenú, 2 nad 1, máme tam trojku, ale rezistencia na 4200, hej. Teraz som si posunul, mám trikaus, výborne, a kde som ho mal? Späť. Asi nie, tak ten bol úplne inde, mám trikaus, ten bol presne tu.
alebo bol monthly close na 6400. Presne tam bol. Dobre. Takže, chlapi, seruste, čaute, pekný večer. Čo BNB token? BNB proste all time high na BTC, akože what the fuck, sa pýtam som seba. Môžeme sa na to pozrieť, ale vôbec to nesledujem, pretože to je čisto, tam sa špekuluje proste na decentralizované burze, bohu vie, čo z toho vlastne bude nakoniec. Testnet akože beží v zmysle, že už tam je nejaký privátny testing 100 ľudí, potom to bude live, uvidíme čo s tým, ale že by to bola proste nejaká revolúcia, no neviem, akože evidentne akože dump money sú ešte stále na trhu, pretože to, čo, o čom hovorila stále Tom, tak s tým sa musím stotožniť, aj keď teda nie som Bitcoin maximalista, namiesto toho vlastne by išli peniaze do Bitcoinu, teraz s tým tiež úplne nie som stotožnený, ale predsa len tam inštitucionálne alebo regulačne tam je to na dobrej alebo najlepšej ceste, tak sa prachy lejú do altcoinu, no nielen do vlastne hociakých, ale proste ešte aj shitcoinov. Čo nehovorím, že vlastne je Binance coin, pretože Binance považujem za jednu z najslednejších burs. Evidentne proste ten hype ešte neumlčal. Volume, není tu nejaký zázračný, hej. Ani nemusí byť, ale evidentne to proste stačí, hej. Takže Binance coin je najlepšie performujúci coin celkovo počas bear marketu, takže čo k tomu dodať? Akú rolu bude mať ETF-ko? Ja som o ETF-ku hovoril už dávnejšie a proste Bitcoin ETF nepotrebuje a úplne je to zbytočné. Hej. Proste ETF-ko bude možno zohrávať nejakú krátkodobú rolu, ale z hľadiska ako tých proste podmienok pre inštitucionálnych investorov už oni proste majú dostupné páky ako napríklad Coinbase, Custody, hej. Proste existujú spôsoby, pokiaľ by niekto sa chcel chrániť ako investor, ale zainvestovať bezpečne v úvodzovkách, každá vec je samozrejme špekulácia rovná sa riziko, tak proste môže použiť Coinbase, nepotrebuje ETF-ko. Čiže ETF je proste taký buzzword, ktorý proste vznikol a každý tomu veril, vrátane mňa určitú dobu, ale veľce rýchlo som tomu prišiel na zub, ešte samozrejme pred 6000, čo si veľmi pekne ďakujem a že som proste neveril tomu, že 6000 is the bottom a vlastne ani 3000 na nich is the bottom. Takže tak nejako. Ešte skúsim odpovedať na ďalšiu otázku a pustíme sa do indikátorov, ktoré som si dneska pripravil a Štefan Korba sa ma pýta, ako to vidím s Ethereum, myslíš, že Konstantinopol pôjde tentokrát v pohode? Vôbec netuším. Nesledujem, akože Ethereum jak napreduje na developmente, ale myslím si, že Ethereum takto. Trúfam si analyzovať len teraz cenovo, hej. Osobne si myslím, že Ethereum, keď sa pozrieme na cenu, môže ísť kľudne niekde sem, dajme tomu, môže na 300, môže na 270, môže na 230, hej, to už možno preháňam, dajme tomu 230 je ešte reálne niečo, čo sa môže dostať, hej, pretože sme na nejakých 150, ak by Bitcoin vyšiel ešte vyššie, tak 230 je úplne v pohode reálnych pred úplnou kapituláciou. Ethereum na $40 a nižšie, hej. Cenovo. Či Konstantinopol bude fajn alebo nebude, netuším. Veľa ľudí ako vlastne Digital Currency Group proste betujú na to, že proste projekty budú prechádzať kvôli scalingu na Ethereum Classic, na čo vlastne betujem, priznám sa ja osobne. Proste to sú rumors, jak sa hovorí buy the rumors, sell the news, čiže ja teraz bajujem Ethereum Classic a samozrejme teraz nie, ale čakám na príležitosť a budem nakupovať Ethereum Classic ako špekuláciu proste projektov, ktorí využijú tú príležitosť ísť zo Solidity na Solidity a na Solidity, ktorá škáluje. Ak to mám takto jednoducho povedať. Dobre, a toto, čo tu máme teraz pred sebou, tak dávate bacha, pretože to je veľmi zaujímavý chart a aby som to ale proste zdôraznil, pretože málo ľudí vlastne si to uvedomuje, keď možno niekto rozpráva o indikátoroch, o ktorých sa vôbec nerozpráva, alebo nevidíte ich vlastne na grafe, ako je Trading View, tak my tu vlastne hovoríme, toto je čerstvá vec, hej, ktorá proste má len pár dní a
táto vec monitoruje v podstate reálnu cenu, ktorá bola zaplatená za tokeny. Hej. Ešte mi tu myslím, že chýba čiara, ktorá by to vyobrazovala. Neviem, prečo ju tu nemám, ale v každom prípade ono to znamená, že toto, čo sme tu, pokiaľ by to bola vlastne jednotka, bo moment, ja myslím, že to tu vlastne nejako viem zobraziť. Toto sú moving averages. Jediná vec, čo mi tu vlastne chýba, tak je v podstate, že my, ešte raz to zopakujem, toto, alebo ak by som to dal vyššie, nie, nebudem sa s tým hrať, vysvetlím, 0,968 alebo 0,711 znamená, že my vlastne na úrovni 0,71 sme zaplatili z celkovej hodnoty market capu tokenov, vlastne to je reálna výsledná cena. Keď použijeme kalkulačku, keď sa pozrieme sem, tak máme vlastne market cap 135 miliard. Celková suma zaplatená za tokeny je v podstate teda násobená týmto kvocientom alebo parametrom, čiže 1,35 hop, krát 0,7 je nejakých 94 miliard market capu. To znamená, že v tomto prípade sú všetci pod vodou, alebo väčšina investorov je pod vodou. O čom vlastne Tom Weiss aj Willy Wu rozprávali, čo si tam v podstate všimne, a ja som nevidel, hej, ja som už v podstate kalkuloval, keď si všimneme, tak vždycky ten MVRV ratio, nejde vlastne teraz o jeho samotnú hodnotu, ide skôr o to, či sú investori v mínuse, alebo nie sú, alebo vlastne aký je ten podiel investorov, ktorí sú v mínuse. Tak pozrieme sa na ten graf a vidíme, že a tu nájdeme, šupneme to dole, vyzerá to niečo ako V-čko a proste ideme hore. Tu to nielen vyzerá, ale on to proste je V-čko, to znamená, tým sa ale myslí agresívny proste zostup dole, 0,73 na 0,41, v podstate 50% skoro down, šup ho dole a ide sa vlastne up, hej. Čiže v týchto píkoch každý bol v priemere asi dajme tomu, že 5x v zisku, lebo teda nemyslím každý, myslím sa zrejme väčšinu. Veľa hráčov proste jednoducho na trhu logicky prehráva. A to ich sa vlastne deto tu. Nejakých 0,864, šupo dole 0,562, hej. Tu na, v podstate ten zostup bol relatívne markantný, čiže toto nie je Včko, toto je zhruba asi toto, kde sa práve teraz nachádzame, hej. To je... jednoducho nemá to gule, nemá to grády a tam potrebujeme rýchly zostup, ktorý nás pravdepodobne, ak sa pozrieme na túto úroveň, ktorá samozrejme môže zvýšiť, ak predpokladajme na 0,91, tak zhruba na tých 0,5, prípadne 0,4 asi na túto úroveň. Čiže môžeme stúpať alebo sa udržiavať v tejto hladine a v podstate šupnúť si to poriadne V-čko a môže to byť vlastne veľmi dobrý indikátor na to, ako by sme mali vlastne hore up. Takže realizovaný market cap vlastne alternatívnym prístupom market capu na vlastne zmeranie hodnoty siete. Namiesto používania tradičnej sumy a násobenia vlastne daných konov v cirkulácii, ako vlastne vidíme na market cap, realizovaný cap, čo vlastne hovoríme teraz, pracuje ako totálna hodnota, celková hodnota zaplatená za každý jeden coin, za sumu, kedy sa vlastne naposledy pohli na blockchain. Okay. Takže tento indikátor nám v podstate berie do úvahy aj informácie z blockchainu. Hej. Čiže opäť jedná sa v podstate niečo, čo je historicky prvé na svete, čo vôbec existuje, že vieme vlastne nejakým, máme hmatateľné dôkazy, máme hmatateľné informácie, ktoré sú v podstate aj všetkým dostupné, kedy vieme vlastne merať aktivitu priamo privátnych investorov alebo privátne informácie, ako vlastne investori narábajú so svojimi tokenami, a multiplikovať to, prípadne používať tento parameter, tú vstupnú informáciu, aby sme vedeli jasne vyhodnotiť, či teda bottom is in or bottom is not in.
Bolo by fajn, keby si nemal video seba cez plochu, ktorú vysvetľuješ. Á, sorry, tak to som si neuvedomil, ideme to rýchlo napraviť. A to bolo asi veľmi, vôbec som sa to neuvedomil, prepáčte. Tak poviem to ešte raz znova. A v každom prípade, tu navidíme krásne večku, ktoré proste išlo asi 0,715, zoberme si to, odkiaľ chceme, na polovicu. To isté vlastne tejto úrovni, ale zopakujem, že ten agresívny moment proste neprišiel. Toto, čo tu vidíme, je zhruba asi niečo takéto, hej, taká... Taký proste fake, ktorý ešte nemá nič s kapituláciou spoločné a ešte kapitulácia proste príde. Čiže ten movement môže ísť hore, môže tu vlastne ostať, potom kapitulovať, to by bol nejaký zhruba 0,4 znova. Čiže v každom prípade my vieme z týchto údajov pohybu na blockchaine a vlastne reálnou hodnotou, ktorá bola zapletená na tokeny, vyhodnotiť to, že vlastne bull market is in or not. Učiteľa treba vidieť, súhlasím s Mariom. A Mario, dneska keď máš otázku, tak prosím, do chatu. Alebo mi hoď aspoň like. No a keď vlastne hovorím o tom networku, tak zaujímavé sú informácie vlastne Bitcoin Network Momentum a to sú tiež opäť údaje, ktoré vychádzajú čisto z aktivity na blockchaine, ale predtým, až sa k tomu dostanem, tak sa napijem a pozriem sa, či nemáme čo v chate. Teraz samozrejme nevidíte, že pijem, pretože som si vypol kameru, takže som vás uchudobnil o tento krásny zážitok. Fear and Greed Index som úplne prestal sledovať, ale môžeme sa na neho pozerať len tak s čistom z halúze, predtým ako sa pustíme do toho momentum. Mám to niekde v záložkách, ale budem to radšej riešiť takýmto spôsobom. Myslím, že to je práve toto, to, na čo klikám. Puuu, páni! Tak toto... Tak toto som rád za komentári, ktorý sme dostali, pretože momentálne sme akože v ultimátnom gríde, akože sme prakticky na úrovni spred roka, tak toto je proste insta sell, hej. Ja som si dneska ináč všimol, taká píkoška, trošku teraz pojem na to z iného súdka, pretože som sledoval price action na Tezos, ktorý sa snažil selnúť už strašne dlho, pretože Tezos, no proste Tezos, chcem ho viac a furma sere, že jednoducho nedostáva sa tam, kam by som chcel. A vždycky ho nestihnem predať, tak už by som to mohol aj spraviť. Toto tu ale čo chcem povedať, už to tam vlastne je červené, ale na hodinovkách tam myslím, že bola zelená, hej, presne. Toto tam bol proste insta sell, hej. Vidíte ten víkend, jednoducho, tu na je nejakých 170 tisíc, tu na máme 68, dohromady to robí nejakých 220 tisíc, predtým úplne mŕtvo, akože ghost town. A v podstate insta sell, hej, len asi jednoducho hidden skryté objednávky, lebo tu na... to zastavilo a tam potom prišiel nejaký ten menší buying pressure, ak som sledoval price action, aj keď ten graf tak nevyzerá, tak to proste bolo. Čiže vidíme, že práve k tým objemom prichádza, ako keď by som povedal, skorej na tých swing high, hej, že proste jednoducho tam je ešte motivácia to sellovať a myslím, že Tezos je taký celkom dobrý obraz. A toto tu chceme trošku samozrejme nižšie. Dobrý obraz celého toho kryptotrhu. Ešte raz pohľad krátky na Fear and Greed. Akože šupa, toto keď vidím, tak ešte to viac potvrdzuje to, čo si myslím. Takže, Bitcoin Network Momentum, o čom hovorí? Momentum hovorí, je to opäť vychádza čisto len z bitcoinových transakcií, teda vlastne akumuluje počet transakcií. Teraz nechápem, čo sa mi deje s browserom, pretože neviem. Dúfam, že sme ešte stále live, pretože momentálne mi tu hapruje prehliadač.
Tak, už to funguje. Vidím, že browser beží, stream beží, tak dúfam, že ja bežím. Keď nie, tak mám smolu. V každom prípade, opäť, monitoruje sa celkový volum Bitcoinov vlastne na náčenie. Hej. To, čo tu vlastne vidíme, je... ten moment tu vlastne nachádza... nastáva v nejakom tom strmom náraste odrazu od lokálneho low. Hej. Keď si všimneme, ale to moment to nastáva práve vtedy, keď prichádza akumulácii. Hej. Ak vychádzame z minulosti, čo samozrejme tiež nie je 100% argument alebo predpoklad, tak práve v časoch akumulácie momentum narastolo. My sme boli schopní vlastne s tom momentum narast a v podstate už dať nejaký ten reversal. Čiže to, čo tu teraz vidím, je pravdepodobnosť, že ten momentum bude vlastne konštantne klesať ďalej, vrátiť sa na pôvodnú hodnotu. Samozrejme tu môže, že by mohol rásť, že to bude ako keby reverzný indikátor, že s tou súpovedcou cenou bude vlastne narastať. Bude jednoducho narastať tá... Momentík, ale teraz nie som si istý, či stále vysielam, pretože browser mi zasa štrajkuje, tak moment, tak mi dajte prosím do komentárov vedieť, alebo ja sa na seba pozriem, či stále ešte vysielam. Takže ešte stále vysielame podľa všetkého. Momentík. Rozumiete, čo tým vlastne chcem povedať? Čo ten momentum jednoducho, či už začal, už začína, my v podstate budeme bodom, alebo respektíve príde opäť k ďalšiemu reverzalu a my budeme musieť... Že máme v podstate z časového hľadiska ešte len veľmi ďaleko od dosiahnutia... No, to som tým chcel povedať. Takže. Nejaké otázky? Takisto si nemyslím, že netreba podceňovať argument časového hľadiska. My v podstate sme v najdlhšom markete, mali by sme byť v najdlhšom bear markete, vzhľadom na najdlhší bull market. Čiže tam časovo nám to nevychádza aj na to, by sme ešte stále proste dali bodom. Tam ten najhorší scenár by mohol byť v podstate následujúci rok, prípadne dva. To ale samozrejme... Mne sa veľmi tiež nepáči, že by takéto niečo by malo nastať a na čo v podstate ani nechcem špekulovať. V každom prípade, opäť argument číslo 2 by mohlo byť IRSI, ktorý tak ako sme vlastne vedeli prestreliť, rovnako vieme vlastne prestreliť z opačnej strany. Hej. My, ak sa pozrieme aj tiež opäť do minulosti, hej, je veľmi zaujímavé sledovať, že tá pumpa, ktorá prišla na 1200, hej, tak to bol jeden prestrel. To, čo sme vlastne robili ďalej, tak tých priestrelov bolo hneď niekoľko. Až neskutočne veľa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Moment, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Čiže myslím, že teda ten zostup bude ďaleko agresívnejší. Hej, alebo respektíve bude aspoň trochu adaptovaný k tomu, čo sme vlastne videli zo strany vrcholnej. Či kupujeme alebo predávame, nerobím momentálne nič. Hej, to je moja pozícia.
Predať som predal už veľmi dávno, teda pre niekoho to tak možno už nebolo veľmi dávno, niektorí predali ďaleko skôr ako ja. Jednoducho momentálne vyčkávam. Ja stále čakám proste na price action, niečo čo bude legit, niečo čo mi proste bude nahovoriť, že by som mohol teraz napríklad špekulatívne nakúpiť. Uvidíme. Ono sa to fakt, to sa môže ťahnuť, môže to byť 3 mesiace, môže to byť pol roka, my môžeme mať vlastne bodom do konca tohto roka, môže to byť 2 roky. Ten čas nikto nevie povedať. Ja si myslím, že ten reálnejší scenár by bol práve koncom tohto roka, s čím sa viem stotožniť. A že to bude niekde na úrovni, pre mňa zaujímavá úroveň je v podstate 2200 dolárov. A keď teda hovorím, že 1700 by mohlo byť bodom. Je to niečo, s čím sa viem v podstate úplne, že stotožniť, uspokojiť. A tam možno, že nebude ani čas na špekulovanie. Čiže opäť tu bude taký ten betting, že či fakt sme proste dali ten bodom a môže sa stať presne to isté, čo sa stalo vlastne v minulom berecykle, kedy sme na niektorých burzách išli na 170, 160 a to isté sme vlastne spravili 8 mesiacov neskôr. Hej. Čiže predstavte si, že vlastne si myslíte, že bodom je in, že bodom vlastne už je, vlastne, že dno sme už dosiahli. 8 mesiacov čakáte, 8 mesiacov, bo v priebehu tohto časového obdobia, to znamená, aby sme to proste dali do tej správnej perspektívy. Toto je vlastne 8 mesiacov. Január a august. Tu na 168, tu na 198. Niektoré burzy išli ešte nižšie, tam išli nejakých 160. Toto chcem vidieť, niečo podobné chcem vidieť. Ten pump na VTC som samozrejme videl, hej. To proste, v mojich očiach to vykazuje úzke order booky. Opäť, proste špekuluje sa na altcoinoch. Samozrejme, altcoiny majú svoj význam, či už čisto ako testnety pre Bitcoin, majú svoj význam aj vo svojich use case-och. Neverím tomu, že proste bude jedna kryptomena a proste koniec. Takisto, ak nemáme vlastne jednu veľkú spoločnosť, korporát, ktorá vládne všetkým a používajú ju všetci, ale sú proste alternatívy, ktoré majú svoje výhody, nevýhody, tak proste budú existovať v tomto symbiotickom svete. A preto sa špekuluje vlastne aj na Wordcoine, no. Začal som čoraz viacej používať CoinGecko, ktorý prakticky či už skorej mapuje kryptomeny, alebo tam má aktuálnejšie informácie na aktuálnom supply, alebo tam v podstate aj akumuluje. Teraz som sledoval Smart. A sledoval som Smart. A tu na som v podstate videl hneď, či už to boli vlastne updaty z Twitteru, čo samozrejme máme aj na CoinMarketCap, alebo boli tu aj priamo články, boli tu YouTube informácie. Čiže ten CoinGecko je celkom zaujímavý agregát, že nemusíte vôbec riešiť akože doslova oddelenie jednotlivé nejaké feedy informácie, ale máte toto vlastne poskupinkované a dokonca ešte vidíme, že aj pokategorizované, čiže partnership, všeobecné. A tu som sa dával samozrejme aj green, aj ten dlho nebol na CoinMarketCap a záhadným spôsobom sa tam objavilo až na all time high, hej. Takže je celkom funny story. Neviem, či mám Martin komentovať tvoj komentár, alebo čo mám k tomu povedať.
Ej, to mohol samozrejme tiež len tak tipnúť, že 1500 môže byť bodom, nemusí byť bodom, sám hovorí 1400, potom to je vlastne prior high prechádzajúceho bull marketu. A potom to môže byť aj Taylor Jenks, ktorý hovorí pod 1000, že proste kapitulácia pod. Opäť to môžeme preložiť proste do zrozumiteľného jazyka, že pokiaľ nepríde poriadna sviečka, ktorá proste nás vyplachne v jeden deň viac ako 20%, tak sme tam sa proste ešte nedostali. Hej, či to bude 1500, 1000 alebo 1000. NIO som mal kedysi v minulosti. NIO som kedysi veril, ale jednému dôvodu. Z jedného jediného dôvodu. A ten jediný dôvod bol taký, že proste NIO je Ethereum killer. Dneska si to nemyslím. Čiže ak by som mal vychádzať z fundamentu, tak podľa mňa NIO je úplný garbage. Ale na druhej strane NIO je sprevádzaný aj fundamentálnym, by som povedal, akceptáciou alebo áno, akceptáciou v podstate. Z hľadiska developmentu NIO je implementovateľný aj v iných projektoch alebo počíta sa s ním, napríklad aj cez Dragon Chain, hej, ktorý má svoje cloudové služby na budovanie blockchainu a takisto počíta vlastne s NIO. Hej. To neznamená, že NIO potom samozrejme bude mať hodnotu, ale v podstate tá diskusia tam je, hej, s projektami, ktoré sú relevantné. Pre mňa je úplne nezmyselné, aby proste projekt, ktorý si účtuje, ktorý si nastavil tak zlý ekonomický model z hľadiska smart kontraktov, mohol byť úspešný. Čiže NIO je u mňa vlastne pas, ale ďaleko viac ma proste zaujíma Ethereum Classic. Ethereum Classic ma vlastne zaujíma Digital Currency Group, Ethereum Classic ma zaujíma ešte skrz jednu investičnú spoločnosť, čiže vychádzam tam z toho, že asi sa tam nejaké insider informácie z toho, čo by vlastne Ethereum Classic mal robiť. Je to najbližšia cesta k tomu, že by vlastne projekty prechádzali zo Solidity na Solidity, na Solidity, ktoré škáluje, na Solidity, ktoré vlastne pozná základné pravidlo, proste, že Bitcoin jednoducho má nejakú svoju pevnú históriu a tá vlastne nesmie byť porušená. Jedno, či to vlastne schválila komunita alebo nie, ale proste Ethereum sa rozhodlo ísť inou cestou. A toto je vlastne, myslím, že kľúčový argument alebo protiargument proti kritérium, že investori dávajú od Ethereum ruky preč. No a nehovorím vlastne o BitTorrento tokenu. Hej, teraz pozerám proste Twitter a Bitfinex listuje BitTorrent, akože to je mania, to je proste mania. To je mania, povolujme, to je mania po tokenoch, to je proste mania burz, ktoré začali listovať shitcoiny. To všetky burzy. Ja si pamätám, keď Bitfinex proste listoval len proste poctivé coiny, potom zrazu vznikla úplne akože prakticky môžeme povedať počas bear marketu, začiatok bear marketu, bolo obdobie, kedy vlastne Bitfinex začal listovať kopec coinov, ktoré sú úplne akože nezmyselné a pokračuje v tomto trende a robia to len preto, pretože potrebujú proste prachy, potrebujú jednoducho prežiť. Bitcoin už negeneruje toľko príjmov, tak to robí jedna, každá jednočička brúza za druhou. No a povedz si mi teraz vy, buy alebo sell? Alebo čo robíte vy? Dostal som otázku teraz ja. A tak ma zaujíma aj vlastne, čo robíte vy. A či chillujete, či máte predané. Či proste čakáte na nižšiu cenu, alebo vlastne sme už v bull markete, alebo ešte plánujete nakupovať, alebo crypto is dead. A keď sa bavíme o crypto is dead, tak poďme sa pozrieť ešte na záver, na záverečných pár minút, ako to vyzerá. Google Trends.
Takže teraz vidíme, že ten pokles tam je, asi to len kvôli tomu, že cena stúpa. Uha! Veľký naraz optimizmu. Toto tu na grafe vôbec nevidím. Takže ten optimizmus, či už opäť cez Fear and Greed, ale to ešte nám hovorí Google Trendy. Kryptomeny, aj záujem, podstate tam ostáva rovnaký už od novembra. Dáme si trošku širšiu škálu. Trend klesajúci. Keď sa vám videjko prosím páči, tak hoďte mi tam like. Aj na prv bear marketu ma to poteší a snad niekomu pomôže. Klesajúci trend aj na Bitcoine, v podstate 34. Už najväčší pík v marci, teraz dáme si ten väčší scope. Dáme si tam... myslím, že odtiaľ nemôžeme ísť tak ďaleko do minulosti, ak áno, tak nám to proste nejako sekne ten čas. Tak som zvedavý, čo to spraví, keď dáme takto. A funguje to, hej. Čiže toto máme all time high a teraz sme tu na sedmičke. Tam je už dlhšie a no, máme stále klesajúcu tendenciu, tak si to pozrieme ešte. OK, či je Bitcoin mŕtvý? Mierny nárast. Nikto nechce šortovať. Spomne teraz. No. Tak vidíme, tu na prvé, pred pár dňami chcelo ľudí, dosť ľudí longovať Bitcoin, takže... OK, osmička tu bola, minulý rok. Pred 3 mesiacmi. A tu sme boli kde? Ešte raz si pozrieme ten čas. Bral by som ten údaj skorej asi tento, 9. 11. až 17. november. Ha! Tak tuto sa chceli tipci longovať. Dobre. Potom ich to prešlo. Inak, by the way, ďalšiu vec, ktorú dneska ešte spomeniem, pretože nebolo Ask Weekly a nemal som vôbec chuť niečo riešiť, tak je zaujímavé si pozrieť objemy, ktoré sa dejú vlastne na local bitcoins vo Venezuele a teraz vlastne Filipíny mimikujú, napodobňujú, čo robí vlastne Venezuela. Tam bude objemy akože zaujímavé z hľadiska na venezuelskú menu, ale keď si to vlastne prerátame, počiarkneme, zhrnieme, prepočítame do dolárov vlastne celkovej kúpnej sily, tak sú to vlastne úplne akože peanuts, to sú šušne, čo sa tu deje, ale je zaujímavé vlastne sledovať, že keď si dáme, alebo to bola myslím Indonézia? Myslím, že to bola Indonézia, hej, bola to Indonézia. Tak vidíme, že celkom zaujímavý pík. Pozorí BTT cenu na Finexe a iných burzách. OK, tak poďme sa na to pozrieť. Už to tu máme, hej! Pozrite sa, TradingView bol úplne pripravený, to není náhoda. What the hell? Dobre. A bude to tu myslím, že aj prepočítané. Dáme si do Tetheru. Tak mali sme vlastne 0,05 ATH, hej. What? Are you serious, nigga? Nie, to nemôže byť pravda.
What? No way. Je to BitTorrent token? Alebo BTT? What? Moment, toto musí byť nejaká chyba asi v Matrixe. To by asi block trade token. Nula celá 027. What? Chalán, neviem, či si mal toto na mysli, ale momentálne sanka dolu, šéfe. What? Akože 0,009 na Binance, dobre? Tak odborme si kao. 9. Naopak. 2800%? Chlapci, teda ma napadajú v hlave samé logaritmy. Tridsať x ľudia. Takto sa chytám za čelu. 30x na open, na daily. ICO price už bol vlastne 8 násobok pôvodnej ceny. Vy ste akože normálni? Toto čo je? A to bolo ešte toť na 0,04, 0,05. Však to bolo 60x na open. To kto kupuje? Tento garbage. Chápete to? Akože teraz potrebujem veľmi silnú kávu. Aj keď sa mnohem kávu nebudem teraz piť, kameru už ale vypínam. Už ste videli môj facepalm reaction, ale toto akože... prečilo všetky moje očakávania. Myslím si, že teraz asi nezaspím. Ja aj chlapi. Dovedenia. 0,05. To nás, viete, kde nás to dáva? Máme už market cap? Nemáme. Ty krávo. Ty krávo. Toto akože instasell jak svinia. Jako toto keď niekto proste predal 0,05, tak strela šampúza, ja som normálne akože ľutujem, že nejsem v tejto skupine týchto ľudí, hej. A myslím, že tým, že pomalečky zakončím ma dnešný stream, ktorý ma úplne zhodil z holstoličky, ja vám ďakujem za pozornosť a teším sa pri ďalšom streame, prípadne Ask Weekly a v našej skupine, kde pravidelne diskutujeme a keď sáme analyzujeme Bitcoin a všetky kryptoprojekty. Tak na záver, krátke pozdravenie, sa mi ľúčim, majte sa, dobrú noc.